Počujete to? Myslíte to ticho, pane Krudo? To ticho a pokoj. Ako v tú noc, kedy si veľmi dávno iba hviezdy svietili, jedna o čosi žiarivejšie. V tom ticho vznikla znešená myšlienka, vyjadrená tým najkrajším slovom láska. Na začiatku bolo slovo. Počkajte, pani Anima, ak sa započúvame, možno aj tu a teraz začujeme čosi pekné. Slovom, možno myšlienku. Podobnú myšlienku, pieseň. Thank you.
smyšlenie a zahľúbenie sa do vlastného vnútra, ktoré sa už veľmi vedočkavosťou podarí ako malé dieťa. Viem, že nebude sklamená. Viem, že každého adventu prichádza očakávané človek, dieťa.
Thank you.
skončí stretnutím, osobným priblížením človeka k človeku, ktoré plynie zo vzájomnej lásky v akýkoľvek podobe. Či vám nie je najzmysluplnejším cieľom hľadanie cesty jeden k druhému? Tešme sa zo vzájomnej blízkosti, z prítomného okamihu. Lebo pri každom stretnutí dávame a zároveň dostávame. Dávame a dostávame vzácny dar času, ktorý nám späť nikdy nikto nedá a nevezme. Thank you.
narodilo dieťa menom Láska. A nádejou nesmelo prikalila vzdialené hviezdy na koniec vrcholí slávy s Boh nad párom. Zvoláva k oslave. V jednote a harmonii znejú struny húsli, lutny, píšťaly. V diaľke zvonia zvony. Z neba počujú veselé hlasy. Spievajte mi a hrajte. Radujte sa všetci, veľkí a malí. Dnes, Pani Anima, sme sa radovali tým najvznešenejším spôsobom. Hudbou. Blažení tí, čo sa radujú, lebo radosť pochádza od Boha. Thank you.
som sa poďakovala aj všetkým učinkujúcim, lebo určite nebolo to pre nich ľahké, ale myslím si, že o to srdečnejšie. Chceli sme vás takto v tomto vianočnom čase, predvianočnom čase, v prvnom čase potešiť, pohľadiť a možno trošičku aj, nechcem povedať, že dolútiť, ale dospieť do toho štádia, aby ste sa trošku zamestnali. Možno nám zmyslo takto obdobia, možno nám deti, ktoré máme doma na tomto svete, možno nám potrebujeme, ktoré máme vzájomne medzi sebou. A ja si dovolím povedať, že my všetci sme vlastne chceli pre vás pripraviť také prijatie, aby ste cítili, že vlastne tieto sviatky sa blížia a sú o tom, aby sme sa vzájomne milovali, aby sme sa vzájomne podporovali, aby sme si vzájomne vybrojovali, ako to bolo už povedané vlastne v tom ukonackom slove. Ešte raz chcem poďakovať všetkým učinkujúcim a ich pedagógom. Chcem sa poďakovať takisto aj kolegyni Patricii Žalárovej, ktorá vlastne pripravila toto umelecké slovo. Takže Paťka, môžeš. Ďakujem.
prihovára počas našich koncertov k vám, vlastne milí rodičia, milí hostia, takže pán primátor, nech sa páči sa na vás. Ďakujem veľmi pekne, prajem takisto príjemný večer. Mi sa ťažko bude rozprávať po tých krásnych slovách, si myslím, že aj výtočne, ale v každom prípade nie je to prvýkrát, pretože základná malická škola, žiaci, učitelia nám pripravujú osadinové vianočné koncerty. Vždy je to inak, v inej podobe. Vždy je to aj v inom prostredí. Teraz vďaka pochopeniu farnosti evangelickej v Sabinove tuto, v tomto krásnom chráme. Ale vždy je to o tom, že aj dnešný koncert toho dokázal, že je to veľké také duchovné pozbudenie aj posolstva Vianoc pre nás všetkých, pre všetkých tých, ktorí žijeme v tomto meste. Ja sa chcem vám, žiaci, veľmi pekne poďakovať, pretože tá hudba a ten spev, ktorý ste dnes tu nám prednesli, to boli úžasné a skutočne nás to nejak umocnilo týmto vianočným sviatkom. Chcem sa poďakovať samozrejme všetkým učiteľom, ktorí pripravovali týchto žiakov, samozrejme aj ostatným technickej zložke a jednoducho, kto sa každým podielal, každému chcem sa poďakovať veľmi nás to všetkých, ktorí s nimi prišli a prežili krásny sobotný večer. No a poďakovaním patrí kytica. Dovolte, aby som túto kyticu, alebo túto kyticu odozdal, nemôžem vám všetkým, ale pani riaditeľke, takže pani riaditeľka, mene nás tu všetkých, tak sme sa tešili. Chcem vám pekne poďakovať za dnešný večer. Ja verím, že vystúpení a nielen vianočných bude v našom meste hodne a sú veľmi kvalitné a teším sa na to. A dovolte ešte predtým, ako tú kyticu odoznám, pani riaditeľky, takisto mám všetkým popriať príjemné prežitie vianočných a novoročných sviatkov, aby tie ďalšie dni, ktoré budú vystúpené a šťastné, plné lásky. Takže pani riaditeľka, všetko dobre, ďakujem, bolo to úžasné. Takže požehnané sviatky a šťastný nový rok.